Žijeme takú zvláštnu dobu a žijeme ju už bohužiaľ skoro rok a neobyšla žiadne oblasti ani žiadnych ľudí od tých najmladších po tých najstarších. No a dnes sa pozrieme práve na tých najmladších, teda na viac menej inštitúciu, kde by mali títo naši drobci tráviť veľkú časť dňa. Teda budeme hovoriť o materskej škôlke, o jedinej materskej škôlke na území mesta Žarnovica. Takže ako ste v septembri začali? Bol to normálny začiatok? No tak áno, v septembri sme začali nový školský rok, dá sa povedať, normálnym spôsobom, že boli tie deti, ktoré boli prijaté do materskej školy, aj tie nové, aj tie, ktoré chodili v predchádzajúcom školskom roku, tak nastúpili toho 2. septembra do materskej školy s tým, že mali sme ale obmedzené tie možnosti vzájomného stretávania sa detí, ako aj kolektívu celého pedagogického. Mali sme vytvorené akoby také triedne bubliny, lebo deti mohli byť len v rámci tej svojej triedy sa pohybovať, nemohli sa napríklad deliť deti, že nemohli ísť z triedy do triedy, vzájomne sa stretávať s kamarátmi, ale obmedzené to bolo aj na školskom dvore, keď boli deti počas pobytu vonku. Takže sme to tak všeliako striedali, delili sme si ten dvor na určité časti, aby teda ten vzájomný styk bol čo najmenší, aby sa teda nevyskytlo tu nejaké ohnisko nákazy, keby náhodou niečo prepuklo. Takže bolo to také normálne, nenormálne by som povedala svojím spôsobom. Normálne, len ste sa nemohli miešať medzi sebou ako triedy. Také, takže pre deti to bolo neprirodzené, pretože predtým boli zvyknuté na niečo iné. Ale ako môžem povedať, že sa prispôsobili veľmi rýchlo, keď sme im to vysvetlili, že teda je momentálne taká situácia, aká je, že máme tu nejakého bacila, ktoré musíme predchádzať, takže tie deti takým tým primeraným spôsobom, keď sa im to podalo, tak pochopili tú situáciu a bolo to v poriadku. No z toho mi vychádza, že tým pádom ste sa asi, keď to takto hovoríte, často miešali v úvodzovkách, teda že ste asi mali veľa tých spoločných aktivít. Áno, presne tak. Máme vlastne na každý školský rok aj naplánované tie svoje aktivity, ktoré robíme a na ktoré sa pripravujú tie deti. Ale týmto spôsobom sme tie aktivity robiť už nemohli. Mohli sme to robiť len v rámci tej triedy, čo vlastne nebolo pre deti také zaujímavé, pretože oni sa potrebovali prezentovať aj pred tými ostatnými kamarátmi. Napríklad boli to stretnutia aj so starými rodičmi, keď bol mesiac ústy k starším, ani to sme nemohli robiť. Ďalej, vianočná besiedka napríklad, no všetko to bolo také obmedzené. Nemohli sme napríklad mať ani tie svoje také obľúbené kružky ako anglický jazyk, kde sme mali roky veľmi dobrú lektorku anglického jazyka, ktorá chodila do materskej školy. Deti sa tešili. Nemohli sme tu vôbec absolvovať po vzájomnej konzultácii s okresným úradom v Banskej Bystrici. Odbor školstva nám to nebolo povolené. Čiže nič. Takže nič sme. V podstate žijeme v takej bubline, by som povedala stále. Robili ste ale tým pádom na druhej strane niečo, čo ste, teda vymysleli ste niečo nové, čo teda ste robili len teda v úzkom kolektíve, kruhu toho tej jednej triedy. A teda môžem sa inak spýtať, je táto doba aj na niečo dobrá? Tak povedala by som tak, že áno, tie aktivity robili pani učiteľky v rámci tých svojich tried, však každý deň niečo nové pre tie deti je treba tvoriť, vymýšľať, naplňať ten výchovno-vzdelávací proces. A v podstate ako išli deti napríklad na návštevu do Samaritánky, vytvorili pre tých jej obyvateľov, ktorí tam sú, také malé darčeky, aby ich potešili. Takže vždy sme s niečím deti motivovali, aj k Vianociam pripravili nejaké darčeky pre rodičov, ale vždy to bolo len v rámci tej triedy. Piekli sme si napríklad navzájom, tak akože nejaké koláčiky, potom deti mali z toho radosť. No vždy sme sa snažili nejako obohatiť ten život v rámci tých možností, ktoré nám teda tá doba priniesla. A v akom režime teda fungovala zo začiatku škôlka, to znamená škôlka voči rodičom? Boli tam nejaké obmedzenia, krátili ste alebo nejaké iné ste zaviedli pravidlá? Áno, určite áno. Tam sme museli napríklad skrátiť čas prevádzky materskej školy. Tá bola skrátená na miesto od 6 hodiny na pol 7 ráno a potom popoludňajšia. Tá bola skrátená do pol štvrtej, aj to bolo v rámci toho, že sa tie deti nemohli stretávať, lebo napríklad mali sme zbernú triedu, ktorá bola od 6. otvorená pre všetky deti z celej materskej školy a vlastne popoludní zase sa tam deti doviedli o pol štvrtej, boli do štvrtej, ale tým pádom sme to museli obmedziť, pretože deti mohli byť len na svojich triedách. To isté bolo aj na alokovanom pracovisku na Petra Jelemnického,
takisto sa tá prevádzka stretla, tiež sa nemohli tie deti miešať. Čiže takéto družiny zo školského slengu, hej, ako sa to volá, po vyučovaní družiny, nefungovali, hej? Nie. Vlastne tam len od tej polštvrtej do polštvrtej boli vždy len deti na triede a do vtedy si rodičia museli prevziať tie deti do tej polštvrtej. Predtým mali možnosť do štvrtej, že si to prišli do tej triedy, ktorá bola akože zberná trieda, ale tým, že sa tie triedy zberné museli zrušiť, následkom tých usmernení a opatrení, museli sme ich rešpektovať, tak sme museli tú dobu teda prispôsobiť aj pracovnú dobu zamestnancov, aj teda akože... Keď sa to teda aj neskôr možno sprísnilo, ako to brali rodičia? Veľmi šomrali teda, alebo to brali s pochopením, že teda... Tak ako sme rôzni, tak niektorí rodičia akože nepáčilo sa im to, ale postupom času si vlastne zvykli, že to ináč nejde, že nie je to ani môj vymysel riaditeľky, ani zriaďovateľa, ale proste je to nariadenie, usmernenie, ktoré má teda niečomu viesť a ktorým chceme niečo dosiahnuť. Takže napríklad vo veľkých triedách sme mali takú skúsenosť, že deti predškoláci tie rúška nemali problém vôbec nosiť ani vo vnútorných priestoroch, lebo hlavným hygienikom boli odporúčané, akože vysoko odporúčané nosenie aj v priestoroch triedy. Takže napríklad tie deti to veľmi tak rýchlo pochopili, že proste je to v záujme ich, aby neohrozovali seba, kamaráta, ani tých okolo seba, ktorí sa pohybujú, či už tety, alebo pani učiteľky, tety kuchárky, tety upratovačky. Takže v podstate, akože oni sa už sami potom upozorňovali, nemáš rúško, daj si ho. Takže boli takí, akože by som povedala, veľmi chápajúce, že skôr možno mali rodičia problém s tým, ale deti problém nemali. Deti. No to som chcel akurát podotknúť, že veľakrát tie deti sú také chápavejšie v tomto zmysle, že tam neriešia rôzne iné veci a v tomto zmysle zbytočnosti, ako teda my dospeli. Ja si myslím, že keď sa im to správne podá a oni to si tým svojim akože rozumčekom pochopia, takže potom to ide. Možno aj zábavu, keď im určite, z toho spravíte, určite, z niečoho, z takého, to ešte sa budú aj... pretekať. Ja som bola sama prekvapená, že to tak poňali, akože, lebo sme si mysleli, že to bude ťažšie. Už u tých mladších sme to nejako akože nedbali na to až tak, no nedržiavali sme to, pretože u tých mladších detí je to problém, aby to oni tak akože pochopili až do takej miery. Predsa už tí predškoláci sú na takej inej, akože vyššej úrovni rozumovej, aj tie vedomosti, schopnosti už majú iné, takže už oni to chápu, že je to teda pre nich niečo, čo im môže vlastne pomôcť aj tomu kamarátovi, že ho neohrozia tým svojim prístupom. No to som práve chcel, potom ďalšie kolo otázok som chcel sa spýtať práve to, čo ste začali teda na predškolákov. Tam už oni majú, takí predškoláci, kvázi aj nejaké povinnosti, blíži sa zápis. Ako toto vyzerá z vášho pohľadu, teda budú tie deti pripravené? No. Takže čo sa týka tohto, vlastne od marca, od minulého roku, tie deti sú stále také obmedzované v tomto. Tie možnosti majú iné, ako mali tie deti po iné roky. Lebo je to ten výpad, však vidíme to aj v školách, že je to problém dosť veľký. Ale keď sa nám deti vrátili v septembri, po tom výpadku od marca, od polovice marca boli doma vlastne do začiatku júna, tým, že v júni zase boli ale obmedzené tie možnosti, ktoré deti mohli navštevovať tú materskú školu. Takže už celkovo sa vrátili všetci, sa dá povedať, od toho septembra. Tak sme videli, že sú tam medzi tými deťmi určite rozdiely, že niektorým by sa bolo treba povenovať viacej, niektoré sú šikovné, takže tam nejaký problém určite nebude. Ale tak dúfame a veríme, že ešte sa nám niečo podarí s nimi dosiahnuť, keď sa vrátime, ak sa teda vrátime v dohľadnej dobe čím skôr, že by sme ešte niečo dotiahli, čo nám chýba, lebo v určitých tých oblastiach majú niektoré tie deti medzery, určite áno. Určite to závisí aj teda od tých rodičov, že či sú a boli s nimi doma, alebo teda mali aj iné povinnosti a teda sa im toľko asi nevenovali. My sme im ináč akože zasielali od toho marca, sme sa tak dohodli s kolegyňami, že sme im posielali nejaké také akože úlohy, ktoré mohli spolu s rodičmi riešiť, alebo my sme to tak nazvali, že čo by sme robili, keby sme boli v materskej škole. Takže v tom čase sme to tak riešili. Teraz zatiaľ od toho decembra sme to nerobili, ako už je január, ale ak by to pokračovalo ďalej, tak už sme sa práve rozhodli, že nie, že nebudeme to takto už nechať, lebo vieme, že tí rodičia majú toho dosť, majú tam tých svojich školákov, ktorým sa musia venovať. Takže v podstate sme ich nechceli ešte zaťažovať, ale ak to bude pokračovať, chceme aj ten vzájomný kontakt, aby zostal medzi nami a tými deťmi aspoň takýmto spôsobom,
že by sme zase začali, tak ako sme od toho marca do toho júna riešili tie spoločné akože výchovno-vzdelávacie činnosti, ktoré by boli robili v materskej škole, či už formou pracovných listov alebo nejakých úloh, takých akože už bude záležať potom od rodičov, ak teda pôjdeme týmto smerom, že ako majú čas, či majú ako kedy sa venovať tým deťom a samozrejme, ako budú stíhať. Dobre, kedy sa to tak začalo lámať, čo sa týka teda, no asi vtedy, keď všade, teda čo sa týka škôlky, kedy ste teda kvázi ukončili činnosť a podobne, a ako to samozrejme vyzerá v súčasnosti? No, činnosť sme vlastne ukončili v decembri pred tými sviatkami 23. decembra. Teraz, ako najbližšie, lebo však už ten nový rok je za nami, dá sa viac menej povedať. No a odvtedy sme vlastne ako doma, materská škola je zatvorená. Hneď ako bolo umožnené, že sa mohli otvoriť tie triedy pre kritickú infraštruktúru, tak sme dali možnosť rodičom, ktorí sú z tej kritickej infraštruktúry, ako aj tým rodičom, ktorí im neumožňuje povaha práce vykonávať prácu z domu, čiže home office, že si mohli prihlásiť tie deti, pričom sa zvažovalo, či sú napríklad obidvaja rodičia zamestnaní. Také veci, ktoré sme dostali vlastne usmerneniami. No, prihlásil sa nám v prvom tom, ako by som povedala, týždni pred 18. od 13. iba 6 detí zostalo. Mhm. Takže po zvážení spolu so zriadovateľom nemalo zmysel, aby sme otvorili nejakú triedu. Ale potom následne do 18. sa nám prihlásili ďalšie deti, takže máme po 11 detí na triede. Teraz sme dve triedy otvorené. Čiže 22? 22 detí. Aha. A sú to deti vlastne pre tú kritickú infraštruktúru a pre tých rodičov, ktorí nemajú inú možnosť teda. Mhm. Že naozaj len ako povaha práce im neumožňuje pracovať z domu, tak tie deti môžu chodiť do materskej školy. No a ako to bude ďalej, vôbec nevieme, pretože čakáme každý deň na vyjadrenia. Pretože vraví sa, že niečo deň, to deň je niečo nové, ale čo hodina, to je novina, niečo iné. Jasne. Takže teraz, čo vieme, tak v piatok by sme sa mali dozvedieť o ďalšom postupe. Pozeráme tlačové besedy, čakáme, či nám niečo príde do usmernení. Zatiaľ jasne. Nič nevieme. Aby ste vedeli, čo do budúceho týždňa. Áno, hej. Presne tak. Aby sme sa vedeli zariadiť, či nastúpime, či zase budú nejaké obmedzené tie možnosti. Nevieme vôbec nič. Mhm. Tak ako by som povedala, je to všetko o tých informáciách, o tej komunikácii, že je to také veľmi oneskorené. Len neovplyvníme to. No jasné, no a to je ale zase samozrejme nielen o vás a tu, ale to je všade a na celom Slovensku a svete v podstate. Keby sme to. Ako vyzeráte vy ako zamestnanci vo vzťahu teda so zamestnávateľom? Hej, teda robíte, ste doma, no hovorili ste, že máte dve triedy, čo ostatné pani učiteľky? Áno. Takže zamestnanci, ktorí pracujú, tak akože sú na 100%, striedame sa. A tí, ktorí nepracujú, si vyčerpali dovolenky staré, ktoré mali, niektorí aj z nových dovoleniek a sú na 80%. A vlastne pravidelne, počas tých dvoch týždňov, ako je prevádzka materskej školy, tak sa striedajú kolegyne aj prevádzkoví zamestnanci, aj pedagogickí zamestnanci. Takže asi tak. Fungujeme zatiaľ. Uvidíme, čo bude ďalej. Ešte máme niekoho, kto sa neprestriedal, takže máme možnosť ešte si ďalšie prídu. To sa nejak po týždni striedate, že áno, tento týždeň tieto dve pani učiteľky, o týždeň ďalší. Áno. Vlastne každý zamestnanec musí byť pretestovaný aj pred tým nástupom prvým. Keď sme išli 18. januára do práce, tak sme sa všetci celý kolektív pretestovali. No a teraz však sme sa všetci museli aj tak testovať, takže vždy, aby bol negatívny test, negatívne výsledky tých, ktorí sú pri tých deťoch a ktorí s nimi pracujú. Čiže všetci, ktorí nastúpia do práce, musia mať negatívny test čerstvý, dá sa povedať k tomu dátumu nástupu do práce. Jasne. Nemali ste tu aj teda z detí, ale aj zo zamestnancov počas celého toho obdobia minulého roku? Nevypuklo vám tu nejaké ohnisko, teda nemali ste nejakú nákazu, že by vám sem niekto doniesol? No, akože snažíme sa tie hygienické opatrenie naozaj prísne dodržiavať. A čo sa týka, mali sme dve kolegyne, ktoré prekonali COVID a mali sme jednu triedu v karanténe ešte predtým, ako sme mali zatvorenú materskú školu na jeden týždeň. To sme konzultovali s regionálnym úradom verejného zdravotníctva v Žiari nad Hronom. Ten nám vlastne teda prikázal zatvoriť tú konkrétnu triedu, ktorej sme mali akože pozitívne pani učiteľky. No, tak akože ostatné zatiaľ momentálne nevieme, no niekedy nám rodičia nahlásia, že sú v karanténe, ale iné takéto vedomosti nemáme, iba to, čo nám nahlasujú, takže
Čiže to tu, dá sa povedať, nevypuklo, nezaplienilo sa to tu, hej, mali ste len tak individuálne nejaké výskyty, či už zo strany detí, alebo... No dobre, možno na záver tak vizionársky, čo v najbližších týždňoch, dňoch, teda čo by ste, keby sa to trošku začalo uvoľňovať, myslím, tie opatrenia, tak čo by ste spravili ako prvé a vo vzťahu ku komu? No, v prvom rade by sme sa veľmi tešili už, keby to skončilo, lebo... Asi všetci. Asi všetci. Pretože tie deti, keď ich tak sporadicky človek stretne niekde, tak už prvá ich otázka je, prosím ťa, už otvor tú škôlku, my už chceme ísť za kamarátmi. Akože teší ma, že teda tie deti čakajú na to, pretože už im to chýba. To je aj zo strany rodičov prvá otázka, že ju už len aby sme prišli, lebo nám veľmi chýbate. Aha. Takže chýbame si navzájom, by som povedala. Že nežiadajú to len rodičia od vás, že otvoriť škôlku? Nie, aj deti ale to aj chcú. A niektorí mi dokonca povedali, ja už budem aj spávať, len už otvoriť škôlku. A tak to je dobrá vizitka vaša. Takže myslím si, že akože no, v prvom rade no, otvoriť. A čo by sme, no, určite by sme začali s nejakými aktivitami. No a by sme sa tým predškolákom hlavne snažili povenovať, aby teda dobehli to, čo majú zameškané v tých určitých oblastiach, aby teda na ten zápis boli pripravené. A už ťažko povedať čo, lebo tých akcií je veľa naplánovaných. No, čo by ste chceli, ale... Áno, čo nám sa umožní v rámci toho, tejto epidemiologickej situácie, no nevieme vôbec, ako nikto z nás. Takže je to veľmi náročné. Takže ako prvé by som spravila, že by som ich vystiskala, že už sa teším, že sú konečne spolu s nami, tak určite áno. A myslím si, že aj ostatné kolegyne, ubíja nás takáto situácia veľmi. Neskutočná, že nikdy by sme si to neboli, akože ani predstavili, že niečo takéto vlastne sa stane, ako nikto z nás. No ale ako sa hovorí, človek privykne aj na peklo. No. A zvlášť, keď sa to deje v podstate postupne, hej, však už rok a stále sa niečo pritvrdzuje, hej. Obmedzuje, dokonca zatvára, takže... Áno, takže nevieme, je to, no, čo bude takže, s nami ďalej. Takže už len dúfať. Že držať si palce, áno, aby to dobre dopadlo. Dúfať a vydržať. A vydržať. To je najhlavnejšie. Aby sme boli všetci zdraví, to je najpodstatnejšia vec pre nás, pre všetkých. To si zaprajme a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.